Dnes si ukážeme ďalšiu veľmi jednoduchú túru. Začíname pri značke Čingú Centrum a vydávame sa po modrej trase. Cesta vedie po rovinke okolo Hornádu. Dostávame sa na ráz cesty Lesnica Ústie, kde prechádzame na zelenú trasu smerom na Bixovú lúku. Cesta sa čoraz viac podobá na lesnú a ponúka krásne scenérie. Prišli sme až k tejto lávke, ktorá dala svojou šmykľavosťou trocha zabrať. Ale bola to sranda. Cesta nás vedie skrz les, až sa dostávame na samotnú lúku, ktorá odmenuje výhľadom. Pri turistických značkách, od ktorých pokračujeme smerom na Košiarsky Briežok, si dávame krátku prestávku na zázvorový čaj. Skvele zahreje a dodá sily. Dlhší úsek budeme kráčať po asfaltovej ceste, tak si aspoň nohy oddychnú od nerovného terénu. Ideme ďalej smerom na Soviu skalu. Cesta vedie po klasickej asfaltke, kde narazíte aj na autá, tak pozor na to. Všimol som si aj nejakú reštauráciu, ktorá vyzerá, že v lete tam môže byť kvalitné posedenie. Pri značke Včelinec vyrástla mini kaviarnička, ktorú som musel vyskúšať. Ceny tam boli klasické ako v mestských kaviarniach a dokonca v zime sa dá zohrať v takomto uzavretom priestore s ohrievačom. Pekné spríjemnenie túry. Čaká nás ešte záverečné stúpanie do lesa až ku Sovej skale, kde sa pokocháme výhľadom. Odmenení schádzame kopec, obídeme bufet a vychádzame na tom istom mieste, kde sme začínali.